Z hľadiska budúcnosti výskumu vesmíru je jedným z najdôležitejších cieľov opätovný návrat človeka na Mesiac. Preto v roku 2009 NASA vyslala na Mesiac dve vesmírne lode vypustené v tandeme. Boli to lunárny prieskumný orbiter alebo LRO a lunárny kráterový prieskumný a záznamový satelit alebo LCROSS. Dáta odoslané z týchto robotických cestovateľov nám dnes pomáhajú zodpovedať rozhodujúce otázky o tom, či ľudia budú schopní prežiť dlhšiu dobu na Mesiaci. LRO a LCROSS boli prvé v sérii nových misií NASA, ktoré boli schopné prebádať Mesiac takým spôsobom, ako nikdy predtým. Ich účelom bolo pomôcť nájsť lepšie pristávacie miesta, lokalizovať životne dôležité prvky, vynájsť nové technológie a porozumieť účinkom žiarenia na povrchu Mesiaca. Taktiež boli vybavené sadou úplne nových nástrojov zostrojených tak, aby nám pomohli pochopiť vzájomné vzťahy sústavy Zem a Mesiac. Potom, ako boli sondy spoločne vypustené, sa LRO oddelila od Kentaurovho horného stupňa a sondy LCROSS a nasledovala svoj vopred určený smer na Mesiac. Tam bude pokračovať v obiehaní okolo pólov Mesiaca nasledujúcich 5 rokov. Zvyšné časti lode, sonda LCROSS a horný stupeň rakety Kentaur zostali spolu. Približne 3 mesiace sa pohybovali v slúčkách okolo Mesiaca a Zeme, aby získali dokonalú trajektóriu pre pristátie na Mesiaci v blízkosti mesačného južného pólu. Prvé kroky do ďalšej doby vesmírnych objavov sa začali. LRO sa napokon usadil na nízkej obežnej dráhe vo vzdialenosti menšej ako 50 km od mesačného povrchu. Tam pokračuje v mapovaní terénu Mesiaca a následne z neho vytvára komplexný atlas povrchu Mesiaca a jeho prírodných zdrojov. Takéto detailné informácie sú nevyhnutné pre projektovanie a stavbu budúcich mesačných staníc. Lunárny prieskumný orbiter LRO sa taktiež zameriava na výber potenciálnych pristávacích plôch, ako aj na identifikáciu ich chemického zloženia a štúdia účinkov radiácie na budúcich obyvateľov. Obrázky, ktoré získal LRO, sú 10-krát detailnejšie ako od akejkoľvek predošlej stanice. Rozlíšenie je také vysoké, že sme si mohli všimnúť artefakty z predošlého pristátia na Mesiaci. Vedecké pozorovania, ktoré získala nová sonda, ukazujú aj detaily o rannej histórii Zeme a slnečnej sústavy. Lunárny prieskumný orbiter LRO testuje nové technológie, riadenie letu a tiež techniku potrebnú pre výskum. Tieto testy pomôžu znížiť riziká a zvýšiť produktivitu budúcich misií na asteroidy a dokonca aj na Mars. Predošlá sonda NASA Lunar Prospector, predtým ako narazila do krátera na mesačnom južnom póle, objavila veľké množstvo vodíka na mesačných póloch. S použitím väčšieho projektilu bol LCROSS poverený zistiť, či je časť z vodíka uschovaná ako zamrznutá voda. Počas 3 mesiacov po vypustení LCROSS slúžil ako sprievodný satelit. Viedol seba aj raketu Kentaur na správnu trajektóriu, aby sa zabezpečil vysoký uhol dopadu do krátera Cabeus blízko južného pólu Mesiaca. Keď sa sonda nasmerovala na kráter, lode sa rozdelili. LCROSS potom pozoroval, ako sa Kentaur stal 2000 kilogramovým nábojom. Kentaur narazil do Mesiaca rýchlosťou väčšou ako 2,5 km za sekundu.